A mám pravdu, že je u nás poprvýkrát. Áno, je. To je dôležitá informácia. Hej. Dobre, dobre, dobre. Pozor, posledné 4 pokusy. Áno, áno, áno. Máte 8, nie? Veľký trápas môže byť teraz, ale to dáme. No, a my sme sa už niekedy v živote stretli. Jasné. Aj sme vo vzťahu, že si týkame. Áno. To je dobré. Tento náš maličký showbiznis, tam je len málo ľudí, s ktorými by sme sa navzájom nestretli. To je dobré, to je dobré, to je veľmi dobré. To si drž, to je dobré. Počúvajte, a nepomohlo by nám, ako nám už niekedy v ťažkých situáciách pomohlo, tak sme na krajina pôvodu, respektíve oblasť? No áno, oblasť. Že oblasť. No áno. Poznáte ho veľmi dobre. Poznáme ho. To sú najhoršie veci, ktoré vám môžem pred záverom povedať. O to väčší prúser potom. Ale nebude. Poď, Michal, pýtaj sa. Dobre. Je zo západného Slovenska? Áno. Počúvajte, teraz úplná sranda, ale bol už u nás kuli? Bol. Fakt bol? Bol, ja, bol jasné, jasné. Že vieš, že či to je jednoslovný názov, alebo možno... Ja, jeho meno, či je jednoslovné, alebo dvojslovné. Počkej, nie, oni majú názov kapely. Pára tu bola? Pára... Lasky. Viem, že raz tu bol Laskyho tatino, to si pamätáte? Áno, no, žiaľ. Tak skús, že či ten človek vie strašne brutálne čísla spočítavať, len tak z hlavy. To bolo Lasky. Lasky, hej? No, Lasky tu nebol? Takto, že či... sa občas stretáva aj s primátorom Bratislavy. Čakal som tú otázku, áno, stretáva. No, tak potom, máme to! Aj majú na seba telefónne čísla? 100%. Ja. A ešte stále hráva aktívne petank? Hráva. Tibitank. Kto by to tak asi mohol byť? Milovník kvetí na preto kvetom. Tu bola námietka, keď ste povedali, že športovec a súpala nie. Ja, je nie. Tak, počkaj, ale tak toto je športovec normálne, že minimálne európskej áno. úrovne. Jasné, ale tak ako jeho otec žial teda už v nebičku, ale povedzte to meno, lebo už ho máme. No počkaj, však máme čas. Aha, vidúšte to, dobre. No. Spýtaj sa, koľko je 138x211. Koľko je 138x211? Povedz to aj cez rúšku. Tu je kalkulačka. Ja som taký rád, že je u nás, lebo sme sa dávno nevideli. A môže sa, Lásky, ak na koncertov do nás hodiť. Až ma mrzí, že vlastne až teraz je tu a ešte s rúškom. No, tak toto. Čakal som, že ešte poviete, že a má rád takže presadzanie kvetiniek. Všetko, jasné. Hrabka sa v hlíne. Je tu bez publika, ale doma ho určite radi privítate úsmevom a potleskom. Lásky! Áno! Hurá! 29 118. To je blázon. Ak teda chcete kompletné meno, Tomáš Lasky je prezývka, šedivý je priezvisko. Bol tu ocino, veľmi si pamätáme na ňoho ešte ako veľký, naozaj veľmi dobrý hráč petangu, reprezentant Slovenska a zároveň šéf únie. Ty petanguješ takisto? Ja tiež, dokonca som bol na majstrovstvách sveta. Máš čas na to stále? Takže zbratom ešte plaje pamäti. No. Oni majú medzi šatanom a mnou žiadny rozdiel, bol som kapitán reprezentácie vlastne. Brat nesol vlajku, takže... Takže veľké spomienky. Hej, hej, no. Bolo to dávno, bolo to v športovej hale cyklistickej v Grenobli a bolo tam na finále, semifinále, bolo normálne vypredané 10,5 tisíce ľudí, takže oni to tam berú naozaj veľmi super. Vážne. Takže si robil dobré meno. Aj si spieval? Neviem, či som urobil úplne dobré meno, keďže sme všetko okrem zápasu s Ruskom prehrali. Tak ale Rusov ste porazili, to je najväčší super. Ten rok bolo super, lebo ženy porazili Maďarky a my sme porazili Rusov, takže to bolo... Lebo poraziť Rusko nie je hanba. Rusko nie je hanba. Ja som tu tak trošku nadhodil, málo kto to o tebe vie, že vy neviem, či ešte stále máte takú tú svoju rodinnú firmu. Hey. A ty si mne bol celkom aktívny a to mňa vždy fascinovalo, že muzikanti vždy boli na piedestále toho showbiznisu a v zápäti ty v tej vašej dodávke a zelinky, stále to funguje? Stále to funguje, mama bohužiaľ tiež zomrela minulý rok, takže už to zostalo celé iba na mne, takže, ale stále fungujeme, teraz je taká najväčšia sezóna, chodím s kvetinami o dušu. Ako ty budeš s parou stíhať to turné, ktoré chystáte na september? Teda dúfam, že bude, držíme palce. Ja tiež pevne dúfam, že dovtedy sa situácia umúdri a niekedy v oktobri, novembri, máme 25. výročie našej skupiny, takže preto bola dobrá otázka, že nie úplne najmladší, ale zároveň aj, že nie úplne starší ľudia. A tak predbežná dohoda je, že v novembri by sme mohli... Bude s vami hráť aj Matúš Valo? Tvári sa, že hej, no. Chce ísť do toho? Minulo sme mali taký skupinový chat
a povedal, že sa na to veľmi tešil, že dokonca jemu to veľmi chýba. Tomu celkom verím. Počúvaj, vy keď spolu komunikujete, chce on od vás počuť aj nejaké veci, čo sa týka na jeho prácu, že toto rob, toto nerob? On mal takéto situácie rôzne, ale my ho veľmi rýchlo spacifikujeme, že tu nie je ten vedúci, že ako na úrade... Tu zober basu a hraj, he. Tam mi to veľmi rýchlo vysvetlíme. Pôjdete na turné s novými pesničkami, alebo... Aj nejaké nové samozrejme vymyslíme, ale samozrejme rob bude tvoriť... väčšina tých starých. Aby si to mohli s vami spievať, lebo to sú veľké hity, ktoré... Nuž. Dobre, to je super. A keď sa bavíme o turné, alebo spromujme to trošku, lebo ľudia sa určite na to budú veľmi tešiť, ak sa zmení situácia, tak to veľmi ocenia. To bude normálne ako keby taká sprcha, taká oáza. Kde budete? V ktorých mestách? Bratislava má byť taký veľký highlight, ale... Pochodíte nevieme to ešte presne, ale určite... Košice, Bystrica, Zvolen, Žilina, určite Trenčín, Praha, Brno. Takže tieto najhlavnejšie zásadné mesta určite. Tak dobrá show, držíme palce, aby sa to uskutočnilo a vám závidíme, že na tom koncerte budete, lebo vždy, keď prídu, je to výborné. Lásky, stačí takto povedať. Alebo teda budem konkrétne Tomáš Šedivý. Ďakujeme veľmi pekne, náš host. Sme veľmi radi, že aj dnes sme vám mohli takto priniesť inkognito, ale o to radšej budeme, ak budete s nami aj na budúce. A opäť na záver, držíme palce, veľa zdravia. Dovidenia. Vladu je král! Áno, áno, je! Ja som raz robil dávno dubbing v Košiciach a prišla tam... jedna dáma a chcela strašne robiť proste dubbing. Tak si poďte skúsim, tak poďte. A práve mala také, že ju tam niekto znásilňuje, akože tak mala tam akože utekať a potom tam trošku ako robiť tie... Nie, dobre. Vyšla von a tak vyšla k nej hovorí. Vás neznásilňovali, vám sa to páčilo. Mám servitku, utrem sa sám. Jak sa utieram. Tyk na mňa, jak sa utierá. To on sa nepotí, to plače jeho tuk.